Keď ti niekto hovorí reči typu na čo zdravuješ, na čo zdravo žiješ, na čo chodíš cvičiť a podobné veci, rovno ho cekni zo svojho života a pošli ho do pečka, pretože tieto reči ti povedia len ľudia, ktorí sú od teba nižšie. Ľudia, ktorí nemajú žiadne ambície, žiadne ciele, nechcú nič dosiahnuť, sú spokojní so sebou, pričom majú 35% telesného tuku. Takéto reči typu ty si jeden z nich, hej, čo zdravo vyvára a neviem čo podobné. No prečo by som mal mať viac pohybu? Na čo si zdravšie varím? Na čo zdravšie žijem? No ja ti poviem hneď na čo. Na to, že tvoje telo je v podstate chrám. Chrám, cez ktorý robíš všetko. Ja som si raz skrz moje telo využil mobil a začal natáčať video. Ty si takisto otvoril mobil, YouTube a spustil si moje video skrz prsty alebo skrz niečo. Skrz telo robíš všetko. Chodíš do školy, do roboty, robíš tvoje obľúbené veci, či už hráš videohry, používaš tam ruky, rád šoferuješ, tam používaš nohy, ruky, hlavu a to všetko je tvoje telo. Bez tela by si nedokázal vôbec nič, kebyže si iba ty ako vedomie, sám o sebe, sám so sebou. Telo je v podstate stroj, niečo podobné ako auto, hej? Auto je tiež stroj. Keď si kúpiš pekné auto, vysnívané, pekne sa staráš o neho, chodíš ho umývať, vysávaš si ho, tepuješ, leštíš, tuninguješ, tankuješ a tak ďalej. Podľa sezóny, letnej, zimnej, kolesa na ňom meníš a tak ďalej a tak ďalej. To isté aj ľudské telo. Mal by si dbať na svoju starostlivosť o ľudské telo. Tvoje telo je to najvzácnejšie, čo v živote máš. Telo same o sebe má nevyčísliteľnú hodnotu. Skrz telo robíš všetko, všetky aktivity, varíš, jedávaš, natáčaš, všetko čo miluješ, všetko čo máš rád, všetko robíš skrz tvoje telo. A čím viac sa tvoje telo kazí, tým už začínaš časom sa ťažšie zohýnať, pomalšie sa pohybuješ, neskôr v neskoršom veku začneš chodiť s paličkou, s 2 paličkami, potom s vozíkom, potom už iba ležíš na posteli, občas sa posadíš a potom už iba ležíš až do smrti, hej. Keď sa o seba nestaráš, tak ako by si mal, nedbáš na nutričnú disciplínu, netankuješ do tela prémiové palivo, ako by si mal, nechodíš ho prevetrať, lebo aj auto, aj telo, keď iba stojí, tak sa kazí, lebo ho nepoužívaš, tak v takomto horšom prípade posledných 15, možno 20 rokov života stráviš na vozíku alebo na smrteľnej posteli už. Predstav si, že od 65 do 85 iba ležíš a nič viac nezažiješ. Iba ťa chodia prebaľovať, krmiť, čistá mizeria. Toto je to, čo chceš? No na čo máš zdravšie žiť? Preto vždy hovorím a budem hovoriť. Není jedno, čo zješ, čo do seba príjmeš. Pretože nezáleží len na kalóriách, čo je zdravé a nezdravé, ale o vitamínoch, bielkovinách, biodostupnosti, biostrebateľnosti, regenerácia a tak ďalej. Tvoje telo skrátka potrebuje údržbu, musíš sa o neho starať. To, o čo by sa mal najviac v živote starať, si ty sám. Staraj sa o seba. Nestaraj sa o nikoho iného, o nič by sa nemal viac starať ako sám o seba. Skrz telo robíš všetko. Telo je chrám, telo je stroj, nazvi to jak chceš, ale skrz telo robíš všetko. Tak ešte máš aj také vybavenie, že máš 2 ruky, 2 nohy, všetky prsty, máš dobrý zrak, počuješ aspoň na jedno ucho, cítiš vône, máš chute, vychutnávaš si jedlo. Není to samozrejmosť a nie každý takéto špeciálne prémiové vybavenie má. Niekto nemá ani končatiny, niekto je slepý. Skrátka, ľudský mozog je tak trošku debilne vyvinutý, že vždy chceš to, čo nemáš. Keď máš to, čo si vždy chcel, tak potom chceš zase niečo iné. Takže z tohto hľadiska to chápem, ale svoje telo by si mal servisovať najviac. Najviac ho umývať. Nie najviac svoje auto, svoje telo. Nie najviac servisovať svoje auto, svoj iPhone, neviem čo všetko, kupovať si na neho kryty, investovať na blbosti. Najviac by si mal investovať do seba. Starať sa o seba a tuningovať najviac sám seba, nie svoje auto, nie svoje, neviem, aké materialistické veci. Jo? Skrz telo robíš všetko a všetko aj dosiahneš na základe toho, čo si urobil so svojím telom, so svojimi rukami, svojou hlavou a tak ďalej. Telo je to najbohatšie, najvzácnejšie, čo môžeš v živote mať. Takže preto máš zdravšie žiť. Dbať na zdravú stravu, zdravý pohyb, na regeneráciu a všetky veci okolo tohto, aby si udržoval zdravie. Takže na to máš zdravšie žiť, viac sa pohybovať, správne regenerovať a všetky okolnosti okolo tohto, pretože
To, kde by si mal udržiavať najväčší servis a investície, si ty sám. Bez tela by si nerobil nič. Telo je to najvzácnejšie a najbohatšie, čo kedy budeš v živote mať.